Keď v nedeľu 19. júla 1998 spadol z Jarovnického kostola kríž, predznamenalo to tragédiu, akú si nevedel nik ani len predstaviť. Ja keď išla dovnútra, ja som nezozadu, ani sme tak nevedeli, že to už je tak voda blízko, ale susedia nám kričali, že choďte preč, lebo už dom vám voda bere. Tak ja som potom kričala, že už poď vonku, že už nám dom voda berie. Už z tamtej strany bolo už vidieť, že už je podmytý náš dom. Tisícročná voda zaplavila takmer 100 východoslovenských obcí. V priebehu niekoľkých hodín zmizli pod vodou celé dediny. Trvalo týždne, kým mŕtve telá obetí našli pod nánosmi bahna. To bola jedna veľká spúšť. Nebolo ani vidieť, kde bol dom, nič. Voda ničila všetko, čo jej prišlo do cesty. To, čo priniesla, bola len spúšť, zúfalstvo a smrť. Ako by sa prihnala zo samotného pekla. Pre nevinných obyvateľov dedín nastal súdny deň. Ľudia navždy stratili tých, ktorých milovali. Voda im vzala pocit istoty a ako výkupné brala životy nevinných. To, čo nemohla vziať, sú spomienky. Ale tí, ktorým voda zabila deti, sa dodnes pýtajú, prečo. Za touto tragédiou nestojí žiadne ľudské pochybenie, nijaký technický omyl. Iba ničivá sila prírody, ktorá znovu dokázala, čoho je schopná. Tragédiu tisícročnej vody prežili, dodnes s rešpektom hovoria Pani voda. Krutý živel nepozná súcit, bez zľutovania zabíja bezmocných, pretože príroda vždy zabíja tých, ktorí sú najslabší. Ja som kričala, poďme všetci preč, aby nás nezobrala voda, lebo život je ten najcennejší. Lebo dom sa dá postaviť, ale život už sa nedá nahradiť. V uzovských Pekľanoch býva aj rodina Moniky Kuchárovej. Žije si tu pokojným dedinským životom. Pre Moniku je najdôležitejšia rodina. S deťmi žije v rodičovskom dome. Len pred pár mesiacmi konečne dokončili jeho rekonštrukciu. Manžel pracuje v Čechách, domov chodí len na víkendy. Monika si často prezerá rodinné albumy, spomína, čo krásne spolu zažili. Nielen fotografie jej pripomínajú milovaného manžela. Doma má jeho obrúčku, ktorú starostlivo opatruje. Pondelok 20. júla si Monikina rodina vychutnáva pohodu letných prázdnin. Aj keď predpoveď počasia ohlasuje prehánky, nad dedinou Uzovské Pekľany je zatiaľ slnečná obloha. Monikin synček spí v postielke na poschodí a dcérky si užívajú krásne letné počasie. Ale obloha zrazu potemnie, ako by náhle prišiel večer. Nad kopcami Báchorňa, Maduňa a Minžová sa začína koncentrovať búrkový mrak. Presúva sa nad dediny Renčišov a Dubovica. Má rozlohu takmer 12 kilometrov. Leje sa z neho voda, krúpy a ľudia na neho dodnes spomínajú s hrôzou. V živote som takú čiernavu proste nevidel. To bolo niečo predtým, som si to proste ani nevedel predstaviť, že také niečo môže existovať. Z toho išiel strach. Prišli také čierne mraky, vraj podľa predpovede vraj 4 mraky na seba pristáli a spustilo to. Také ľadové spadalo asi jak vajíčko a po kolena to napadalo.
No a teplota bola okolo 30 stupňov. No v tej teplote sa to začalo rýchlo topiť. No a jak to išlo z lesa, tu vidíte, samé lieviky sú. No a tie stromy, jak začalo podmývať, tak začali robiť prekážky v tých potočíkoch. No a samozrejme začali sa robiť také veľké jazierka. Po hodine výdatného dažďa sa jazierka začínajú vylievať. Voda steká z kopcov do dedinských potokov v doline. Dvíha sa hladina riek Svinka, Torisa a Malá Svinka. Zo susednej dediny Monike telefonuje svokra. Robí si starosti, či sú u nich všetci v poriadku. Z rádia počula, že v Renčišove Krúpi demolovali autá. Hlásili, že príšerná búrka sa teraz ženie na Uzovské Pekľany. Monika ju upokojuje, že búrka je len mierna a všetko je v poriadku. Keď vyjde z domu, zbadá, že obloha sa medzi tým zatiahla. Nad domom sú čierne mraky. Pre každý prípad vyháňa dcérky z bazénu, aby neprechladli. Len čo vojdú do domu, spustí sa prudký lejak. Dedinčania sa pred búrkou snažia ukryť. Na kostoloch sa rozozvučia poplašné zvony. Ľudia bežia v panike na horné poschodia domov a z balkónov sledujú, ako sa potok dvíha a vylieva na cestu. V priebehu zo pár minút sa hladina potoka dvihne o niekoľko metrov. Voda sa začína vlievať do domov cez pivnice a okná na prízemí. Ľudia sú uväznení. Hrôzostrašný hukot vody ešte znásobuje ich strach. Rodinný dom Moniky Kuchárovej stojí na kopci, no blízko rieky. Prietrž mračien všetkých vystraší. Snažia sa pred dažďom uchrániť aspoň veci na dvore. Monikina matka vidí, že sa potok vylial. Voda strhne plot a vleje sa do záhrady. Monika medzi tým kontroluje pivnicu. Zatiaľ je suchá a nikde nepreteká. V tomto dome žijú 25 rokov. Je veľký a má dobré základy. Monika verí, že tu v bezpečí prietrž mračiem prečkajú. Modlí sa, aby celé to búrkové peklo konečne skončilo. Netuší, že to je len začiatok. Lejak neprestáva. Z kopcov stekajú do potoka stále nové a nové prúdy vody. Hoci je len 5 hodín popoludní, vonku je už prítmie. Deti plačú, lebo cítia strach dospelých. Na tieto chvíle hrôzy nik nedokáže zabudnúť. Voda s príšerným hukotom prebúrava ploty a vlieva sa do dvorov. Ten pohľad vyvoláva mráz na chrbte. Ľudia nemajú šancu uísť. Monikina matka s hrôzou pozoruje, že voda dosiahla záhradu a vzala im auto. Hladina rieky stúpa a s hukotom sa valí na ich dom. Teraz si Monika uvedomí, že ani tam nie sú v bezpečí. Hrozí, že voda zaplaví izby. Monika berie z postielky svojho syna a spoločne s rodičmi utekajú z domu. Som sa ešte ja vrátila, lebo chcela som zobrať nejaké veci, aspoň aby niečo sme zachránili, ale som nevedela, že čo mám zobrať. A tak som chcela zobrať manželovú obručku. Manželová obručka bola v našej izbe v prednej, a bola v šperkovničke pri okne a to už bolo veľmi ďaleko od dverí. Že tam už som váhala, či mám ísť pre ňu, alebo nie. No, tak už som počula hukot strašný, takže už som radšej vrátila sa späť. Vyšla som vonku z domu a keď som vyšla vonku z domu, tak už spadla vrchná časť. Ja keď išla dovnútra, my zozadu ani sme tak nevedeli, že to už je tak voda blízko, ale susedia nám kričali, že choďte preč, lebo už domu vám voda bere. Tak ja som potom kričala, že už poď vonku, že už nám dom voda berie. Už z tamtej strany bolo už vidieť, že už je podmietý náš dom. Monika vybieha z domu v ťažkom šoku. Aj keď sa chce ovládnuť, ruky sa jej trasú od strachu. Obrúčku nezachránila a takmer prišla o život. Keby len o sekundu zaváhala, zrúti sa do vln a z jej detí sa stanú siroty. Celá rodina v panike uteká na chatu, ktorá stojí vyššie na kopci. Sú na smrť vystrašení. Dom a všetko, čo mali, zmizlo vo vlnách priamo pred ich očami.
Teraz si chcú zachrániť holé životy. So sebou som nič nemala. Akurát ešte ani úplne bosa som bola. Jednu sukňu som si zachránila. Nič viac. To bola jedna veľká spúšť. Nebolo ani vidieť, kde bol dom, nič. Ale voda postupuje stále vyššie. Už ani na chate nie sú v bezpečí. Monika si uvedomí, že sú odrezaní od akejkoľvek pomoci. Ak včas neutečú, voda ich vezme aj s chatkou. Monika sa najviac bojí o svoje deti. Kričia od strachu a trasú sa od zimy. Jediná cesta vedie cez záhrady na kopcoch. Monika s rodičmi sa rozhodnú pre útek. Keď sme behli z domu, tak už bola taká voda na celom dvore, aj vzadu za domom, že už iba sme išli k teti do chaty. Mysleli sme si, že tá chata tam ostane, ale na podiv aj tá chata zmizla. Keď sme boli v tej chate dnu, tak už voda bola pri chate. To bola v kopci ešte vyššie od nášho domu. Tak sme museli z tej chaty odísť a už sme išli iba na záhradu. Tam bola nám strašná zima, pretože deti boli oblečené iba ľahko, nemali oblečenie. Keď sa Monike s rodičmi podarí dostať cez záhrady, ocitnú sa na dedinskej ceste. Vtedy sa Monika dozvie, že svokra ich už hodný čas hľadá. Po tom, čo sa im nemohla dovolať, požičala si auto a prišla ich ratovať do dediny. Voda vzala Monike Kuchárovej všetko, ale nechala to podstatné. Jej rodinu. Nedokázala som si to predstaviť, že pôjde dom. Vôbec mi to neprichádzalo do úvahy, že môže ísť celý dom, že môže ho zobrať. Nie. Ale ak som videla, že už je voda vysoko, som bola v tej izbe, tak už potom to bolo isté, že pôjde celý dom. No a išla aj obytná výjazd, sme ju mali pri potoku, tak aj ona išla. No a potom aj z garážu veci už nám vyplavilo. Bola som rada, veľmi rada, že aj keď všetko zobralo, len keď život zachránený. Že žijeme všetci, že vnúčata žijú, že všetko. To bolo. Už som ani na dom nemyslela, len najviac na nás, aby sme sa my zachránili. Voda bola veľmi vysoko. Potok Malá Svinka, v ktorom sa hrávali deti, teraz dosahuje hĺbku až 6 metrov. Dediny v povodí rieky sú pod vodou. Záplavová vlna berie všetko. Stromy vytrhnuté aj s koreňmi, ploty, autá. Aj celé domy. Sila a rýchlosť vlny záplavy je tak obrovská, že trhá vybetonované cesty. Šírka toku teraz dosahuje na niektorých miestach až 50 metrov. Záplavovú vlnu tvorí ľadová voda, bahno a štrk. Koho táto masa strhne, nemá žiadnu šancu. Na hladine plávajú mŕtvoly ľudí a zvierat. A celá táto ničivá masa sa valí obrovskou rýchlosťou na Jarovnice. V tamojšej rómskej osade je zatiaľ pokoj. Rodina Jána Husára, manželka a 4 deti sú doma, keďže vonku je daždivo. Osada, v ktorej žije asi 3000 Rómov, stojí priamo na brehu riečky. Jej hladina sa za poslednú polhodinu dvihla asi o 1 meter. Ale ľudia z osady nevedia, čo robiť. Nik ich nevaroval a tak netušia, čo im hrozí. Chcú len počkať, kým voda opadne. O niekoľko minút sa potok začína vylievať a devastuje prvé domy v osade. Zrazu začalo pršať, ani také 50 minút a už môj otec na mňa kričí: Jančo, utekaj, lebo ide voda nejaká. Utek s deťmi. No len som otvoril akože dvere, kúkam zvonku, už po kolena je voda. Skúsim to ako ujsť z domu, akože vonku. A už naraz taká veľká vlna prišla, ako len som videl v mori, v televízii, takéto, tak som chcel ako ujsť z domu,
to sa nedalo. Späť som prišiel dnuka, zavrel som takto dvere a som chytal dvere za ručku a som stiskal. Keď som to stiskal, tie dvere, zrazu dvere ako sa vyvalili von akože dnuka. No a potom ani dobre 2-3 minútky som nebol ako v tej miestnosti v dome. Celý dom ze mnou ako sa zrutil a som išiel z vodu. Obyvatelia osady miznú pod vodou. Počuť len zúfalý krik detí a žien. Ale v ľadovej vode má len málo kto z nich šancu na prežitie. Potom sme sa našli, v jednom dome som sa nejak zachytil obloka. Ten rám, čo je na obloke, som rozbil niekde, viem, že je oblok, tak som sa zachytil a kričal som o pomoc. Angela, Marek, Martin a Janko. 4 deti pohltila vlna priamo pred očami matky a otca. Zmizli pod vodou. Ich dokaličené telá hľadali pod nánosmi bahna ešte celé týždne. Z dedinky Jarovnice je len spúšť. Prívalová vlna zasiahla osadu, zbúrala všetky domy a stiahla so sebou tisícky obyvateľov. Na mieste, kde stála dedina, už nie je cesta, domy ani chodníky. Len 7-metrové nánosy bahna. Vodná masa sa vylieva na rovinaté pole. Tam sa končí smrtiaca púť 1000-ročnej vody. Niektoré domy voda ušetrila. Tí obyvatelia, ktorí mali také šťastie, sa skrývajú na ich horných poschodiach. Ženy a deti sa v zúfalstve modlia, aby voda konečne opadla a počasie sa naozaj umúdri. Dážď konečne stíchne a voda pomaly začína klesať. Ale cesty sú zničené, telefónne spojenie nefunguje. Nezostáva nič, len čakať na záchranu. Prvé volania o pomoc prichádzajú k záchranárom od 17. hodiny. Postupne sú na záchranu obyvateľstva nasadené týmy hasičov, policajtov a vojakov. Záchranársky vrtuľník štartuje o 6:45 večer aj napriek zlému počasiu. V hre sú totiž tisícky životov. Ľudia čakajú na troskách domov, na stromoch a kríkoch uprostred besniacej vody. Záchranári majú pripravený 30-metrový podves, pomocou ktorého môžu ľudí na ostrovčekoch preniesť do bezpečia. Prileteli sme na ten ostrovček, v podvese sme mali lekára. Lekára sme položili proste na ten ostrovček, on sa odopol, my sme odleteli na to hrysko, jak som spomínal, tých necelých 100 metrov od toho ostrovčeka a na vysielačke sme čakali, až nám dá pokyn lekár, že už má pripraveného toho človeka na ten transport, tak sme tam prileteli a on sa priviazal s ním, čiže my sme potom ťahali aj doktora, aj toho zachráneného. Som visel na lane pod vrtuľníkom a vlastne som bol nútený sa do toho istého bahna ponoriť, aspoň po pás a pripraviť toho dotyčného, uchytiť ho do nejakého špeciálneho zariadenia. Máme také evakuačné šatky alebo popruhy, s ktorými potom bolo možné preniesť na bezpečné miesto. Vojaci musia evakuovať tisícky ľudí. Zhromažďujú ich na miestnom ihrisku. Mnohí sú zranení, podchladení alebo v šoku. Záchranári sa musia postarať o stovky pacientov. Všetci hľadajú na zoznamoch zachránených príbuzných či známych. Nebezpečná záchranná akcia prebieha už 2. hodinu. V korunách stromov stále čakajú na pomoc uväznení ľudia. Záchranári sa musia rozhodnúť, koho preniesť ako prvého. Záchranná akcia sa končí až o 8:45 večer, kedy sa vrtuľníkom minie palivo.
Vrtuľník Air Transport pristáva na letisku v Poprade až tesne pred zotmením. Táto akcia neskôr získa od amerického časopisu Air Ambulance prestížnu cenu Special Mission Award. Medzi tými, ktorých vrtuľník zachráni, sú aj manželia Husárovci. Ale pre nich sa tragédia nekončí. Husárová sa dozvedá, že vojaci nenašli ani jedno z jej detí. Na vlastné oči videla, ako jej traja synovia a dcérka miznú vo vlnách, ale nemôže tej hrôze uveriť. Nedokázala im pomôcť. To je asi to najhoršie, čo môže rodič zažiť. Jej manžel stratil vo vode aj matku a sestru. Z tejto tragédie sa ich rodina už nikdy nespamätá. Nad spustošené dediny padá súmrak. Cesty a mosty sú zničené. Ľudia sú uväznení v zničených príbytkoch. Voda len pomaly opadáva a zanecháva na cestách obrovské nánosy blata a špiny. Na plotoch sú zachytené mŕtve telá. Pre dediny sa začína noc hrôzy. Dalo sa tejto strašnej tragédii zabrániť? Čo sa vlastne stalo? 20. júla 1998 v popoludňajších hodinách sa nad obce v oblasti Šarišskej vrchoviny prihnalo nezvyčajne tmavé a rozsiahle búrkové mračno. Išlo v skutočnosti až o 4 mraky, ktoré sa prihnali od poľských hraníc. V kopcoch vo výške asi 1000 metrov sa vytvárali jazierka. Keď sa preliali, voda sa v potokoch valila do doliny. Stúpala hladina Torisy, Svinky a ďalších potokov. Tie potom vytvorili záplavovú vlnu bahna. Vodný tok bol v niektorých miestach až 7 metrov hlboký a 50 metrov široký. Záplavová sila sa stratila až za Jarovnicami, kedy sa celá masa vody vyliala na rovinu do poľa. Keď 21. júla konečne zasvieti slnko, svet vyzerá ako po súdnom dni. Z domov sú len ruiny. Na vytrhaných cestách sa rozkladajú tony bahna, špina a uhynuté zvieratá. V nánosoch odpadkov ležia mŕtvoly ľudí. Infraštruktúra je natoľko zničená, že sa do dedín dostanú len vojenské transportéry. Vojaci zásobujú ľudí pitnou vodou a liekmi. Povodne zasiahli dohromady viac ako 10 000 ľudí. 700 osôb zostalo bez strechy nad hlavou. 3000 ľudí museli evakuovať. Uhynulo viac ako 5000 kusov dobytka a hydiny. 2000 domov bolo zaplavených. Škody dosiahli astronomickú sumu takmer 1 miliardy korún. Ale najhoršia je bilancia mŕtvych. Tá sa zvyšuje z hodiny na hodinu. 21. júl je najtragickejší deň v histórii dediny. Na zemi ležia telá mŕtvych. Počuť zúfalý plač a vzlikanie príbuzných. V ľadových vlnách zahynulo bolestnou smrťou 16 dospelých a 44 detí. Dospievajúci chlapci, malé školáčky, batoľatá. 44 detí, nevinných a čistých, sa utopilo v 1000-ročnej vode. Na mŕtve nahé telá zoradené na zemi je príšerný pohľad. Zúfalí otcovia rodín chodia identifikovať svoje manželky a céry. Niektoré telá sú zohavené na nepoznanie, utopené a dosekané na kusy. V letných horúčavách je nevyhnutné nájsť všetky obete a dôstojne ich pochovať. V opačnom prípade hrozí epidémia. Rómska komunita, ktorá je povodňou najviac postihnutá, potrebuje všetky základné veci. Pitnú vodu, ošatenie, lieky, ale hlavne bývanie. Tisícky Rómov zostali bez strechy nad hlavou. Prvú noc niektorí spia na holej zemi. Postupne, keď sa do dedín dostanú prvé vojenské vozidlá, armáda zabezpečí pre rómsku komunitu stany a unimobunky. Charita donáša ošatenie a lieky. Niektoré rodiny zostanú v unimobunkách bývať celé roky. Ale aj v chaose, ktorý zavládol, sa môže stať malý zázrak. Z domu Moniky Kuchárovej nezostala ani tehla. Ale keď jej kamarátka upratuje v záhrade, nájde v kope bahna zlaté šperky. Spozná, že ide o obrúčku jej kamarátky Moniky. Tak Monike Kuchárovej osud prinavráti to, kvôli čomu takmer obetovala život. Znamenalo to pre mňa strašne veľa. Lebo prvú vec, čo som si na ňu pomyslela, tak to bola ona. Že čo mám vyniesť z toho domu, no ale sa mi to nepodarilo.
27. júla je v Jarovniciach pohreb obetí povodne. Pri pohľade na zoradené detské truhly každému naskakuje úsia koža. Plač a zúfalstvo rodičov sa vznášajú nad dedinou celé dlhé hodiny. Prostred pohrebnej omše sa nebo nad dedinou otvorí a spustí sa lejak. Ľudia sa v strachu pred potopou rozutekajú. Prší tak dlho, kým sa vykopané hroby nenaplnia vodou až po okraj. A tak tých, ktorí zahynuli, nemožno ani v pokoji pochovať. Ničivá búrka ich prenasleduje aj po smrti. Po týždňoch sa konflikty medzi rómskou a bielou komunitou v dedine len vyostria. Bieda sa prehlbí a nepriateľstvo upevní. V lete roku 1998 prebieha na Slovensku predvolebný boj. Na návštevu zaplavených oblastí sa prichádza pozrieť aj vtedajšia vládna garnitúra. Padne veľa sľubov. Ale málo ktoré sa reálne vyplnia. V Jarovniciach majú politici nabitý program. Na návštevu rómskej osady, ktorá bola najviac postihnutá, napokon nezostane čas. Od potopy prešlo už takmer 10 rokov. Život v dedine Jarovnice či Úzovské Pekľany ide ďalej. Tieto deti nevedia nič o smrtiacej sile vody. Dnes by už málo kto uveril, že na týchto miestach bola v istý júlový deň len spúšť. Celá katastrofa trvala iba pol dňa, no vzala so sebou pokojný život a vyplavila na povrch závisť, zúfalstvo a zlobu. Po rokoch sa život v dedine vrátil do starých koľají, ale iba navonok. V skutočnosti už nič nie je ako predtým. Mnohí z tých, čo prežili 1000-ročnú vodu, dodnes trpia depresiami a úzkosťou. Už keď je búrka, veľmi sa bojím. Sa celá trasím, keď je búrka. Už keď je búrka, vidím tú zaplavu, jak som to videla. Mám to už pred očami. Len čo zahrmí a spustí sa lejak, ľudia sa boja, že sa 1000-ročná voda vráti. Keď ide búrka, tak máme stále problém. Všetci. A ja. Takže tam čas lieči, ale zabudnúť sa nedá. Monika Kuchárová a jej rodina zostali bývať v Úzovských Pekľanoch. Postavili si dom na inom mieste. Rodina Husárových má tiež nové bývanie. Od záplav sa im narodilo 5 detí, ktoré majú rovnaké krstné mená ako tie, čo zahynuli pri povodni. Také nešťastie ľahšie nekoná. Predtým sa tu lepšie nažívalo. Teraz ľudia trošku na seba pozerajú, že ty si tak a ty si tak. No. Jeden na druhého krivo kúka, že sa obohatili na takýchto veciach. No. Voda si so sebou vzala nielen životy nevinných, ale aj susedskú svornosť a pokoj v dedine. A tak priniesla so sebou dvojnásobné nešťastie. Ako by ľudia prirýchlo zabudli, že v čase veľkých tragédií je jedinou cennosťou, na ktorej záleží len spolupatričnosť a obyčajný ľudský súcit.